podľa mňa dosť významný, svojím spôsobom tak prelomový rozhovor medzi Tuckerom Carlsonom a Stevenom Bannonom, kde sa otvorene postavili Trumpovej politike voči Iránu. Varovali pred útokom na Irán, to sa dialo už dlhodobo. Hovorili o tom, ako sa pôvodné hnutie MAGA, ktoré malo byť o nejakej suverenite, o nejakej sebestačnosti Ameriky, hlavne o ukončení večných vojen a večných intervencií v zahraničí, o návrate k nejakému zdravému rozumu, postupne začalo stávať takým ďalším marketingovým nástrojom štátostrany, tak ako to bolo predtým. Teda systému, ktorý všetci poznáme, ale a môžeme byť aj proti tomu a v podstate všetci sme nejakým spôsobom proti tomu, ešte aj ľavičiari, a teda myslím teraz tí kultúrni ľavičiari sú nejak proti tomu, aj keď zle analyzujú problém. Ale ako si, aj keď každý chce nejakú zmenu, tak nikto tomu nejak nemôže uniknúť a vždycky sa nejak ten kruh znova vráti späť do toho pôvodného bodu. Trump reagoval na ten rozhovor, ktorý bol podľa mňa veľmi slušný, a ktorý bol veľmi uzmierlivý aj voči nemu a bol s Bannonom, ktorý je veľkým podporovateľom Izraela. Pozor, akože on má veľmi rád Izrael, ale jednoducho si myslí, že ten útok je veľkou chybou aj z hľadiska americkej hegemónie a že je škodlivý aj pre Izrael ako taký. To je jeho názor. Ale proste Trump reagoval strašne urážlivo, teatrálne. Nazval Tuckera, že Tucker, akože že v podstate nepriamo naznačil, že je taký ako by som povedal, taký podozrivý. Tvrdil, že je nahnevaný, akože Tucker, že je nahnevaný, lebo vraj ho už nikto nepozerá, keďže nie je na Fox News, čo je absolútna blbosť, keďže má väčšiu sledovanosť ako Fox News na svojom súkromnom kanáli. A má ako obrovský dosah, väčší ako väčšina mainstreamových médií. No a táto reakcia nebola len nejaká smiešná, ale odhalila taký zvláštny zlom. Lebo Tucker bol jedným z veľkých a jedným z pôvodných podporovateľov Trumpa, ktorý riskoval za ňoho kariéru. A ktorý dostal ponose za podporu jeho a za podporu všetkých tých MAGA politík. A Trump sa postavil k nemu ako proste k bežnému nejakému psovi. Trump sa teda postupne odsudzuje svojej vlastnej základne. Ja som to nejako už vnímal veľmi dlho, že jednoducho príde nejaký zlomový bod, keď bude otvorene jasné, že proste je podvrátený, že je subvertovaný. Ale nevedel som, že to príde až tak otvorene a že sa k tomu postaví až tak suverene proste. Tí, ktorí ho volili preto, že sa postavil proti večným vojnám. Pretože hovoril o nejakom odčerpaní bažiny, pretože varoval viackrát a je viacero postov, kde varuje, že možno Obama zaútočí na Irán, len aby si zachránil prezidentské kreslo, a to opakoval viackrát. Hovoril, že koľko minuli na zahraničné vojny a že miesto toho sa to malo minúť do amerického hospodárstva, aké je to hrozné. Ľudia mu verili v tom prvom, aj v tom prvom volebnom období, že minimálne, keď už nič iné, tak minimálne geopoliticky bol lepší ako ostatní, lebo aspoň nezačal ďalšiu vojnu. Dnes hovorí čoraz viac ako tí, ktorí predtým tvrdili, že ho nikdy nebudú podporovať, ako jeho vyslovene nepriatelia, ako ľudia, ktorí ho chceli impeachnutého, ktorí ho chceli zabasnutého. A jeho starí nepriatelia, ešte aj McCainová dcéra ho zrazu milujú. Hoci to boli práve tí ľudia, ktorí sa stali
najväčšími zradcami konzervatívnej Ameriky a Trump napríklad konkrétne na McCaina, jedného zasraného vojnového štváča, ktorý nevidím do záhrobia, takže nechcem vedieť, že na akom mieste je, ale nemyslím si, že je to hore. Proste McCain hovoril o tom, že aký bol vojnový, Trump hovoril o tom, aký bol McCain vojnový štváč a ako tá jeho dcera akože v tom pokračuje. A zrazu teraz stačí jedna vojna na Blízkom východe, ktorú podporil a zrazu ho podporuje celý republikánsky establishment, ten starý, celá táto strana. A ešte aj ľudia ako Laura Loomer a ostatní, ktorí sa jednoducho prisosli na celé to hnutie, nikdy predtým s nimi nič nemali a zrazu proste sú najväčší podporovatelia Trumpa. Hej. Ten framing, to rámcovanie toho celého sa úplne otočil. MAGA už nie je nejaké hnutie proti tomu starému systému, proti tej starej špine, ktorú mal každý plné zuby. MAGA je podľa tých nových vlastencov návrat ku klasickej republikánskej politike. Je to znova ten istý militarizmus, globálny vplyv, vojny pre ropu a nejaké akože obskúrne ezoterické záujmy a v skutočnosti všetko to, proti čomu vlastne MAGA vzniklo. To jadro, ktoré tvorili ľudia ako Bannon, ľudia ako Carlson, potom neskôr sa vytvorila široká koalícia, pribudli ľudia ako Tulsi, či nejakí pôvodní podporovatelia Trumpa, ktorí tam boli, tí bežní ľudia, tí ľudia, ktorí za ňoho riskovali kariéru a ktorých nutne dodať, že v tom prvom volebnom období nechal padnúť za nos a vôbec im nepomohol, keď ich začali rušiť. Čo bolo, ak sa pamätáte, jeden z prvých mojich bodov, kde som proste začal vysoko pochybovať o legitimite Trumpa. To jadro, ktoré proste bolo jadro, ktoré za neho riskovalo, ktoré sa k nemu pridávalo, keď to ešte nebolo pohodlné, je dnes vykreslené týmito parazitmi ako extrém. Oni sú akože vykreslovaní, akože sú na okraji a tí prapôvodní republikáni, proti ktorým to celé bola vzbúra, tí McCainovci, tí Mitt Romneyovci, tí ľudia, ktorých by si človek pomýlil, keby ich postavil vedľa seba, by si myslel, že sú to kloni, lebo proste sú to tie isté filcky za každým dookola, len jediný rozdiel je, že v ktorom decéniu od 5. sú ďalej akože. Tak títo ľudia sú teraz zrazu akože jadro MAGA. MAGA je to, čo oni povedia oni. A za kulisami sa spúšťa ďalšia kampaň v Amerike, nejaká masová výroba súhlasu, ako by to povedal ten ľavicový filozof, fabrication of consent, alebo tak nejak. Proste Izrael má momentálne, čokoľvek, čo si o ňom myslíme, či ho podporujeme, alebo nie, je faktom, že má armádu botov, armádu internetových trolov, akože AI trolov už teraz momentálne, ktorí fungujú na sociálnych médiách a usmerňujú tú mienku. Algoritmy začínajú fungovať, cenzúra začína fungovať, proste neorganické lajky, neorganicky sa boostujú medzi sebou. A už aj stihli falšovať prieskumy verejnej mienky, podľa ktorých sa konkrétne upravovalo, že aké je to veľmi populárne, čo momentálne Trump spravil. A výsledok je, že proste zázraz, napriek tomu, že Trump bol všetko, čo bolo proti tomu, je tam taká atmosféra, ako bola pred Irakom. Je tam taká atmosféra tých podivných fabrikovaných tvrdení o tom, že kto má aké zbranie hromadného ničenia a kto koho ako ohrozuje. A veľmi podobnými spôsobmi sa v médiách robí súhlas. Prvýkrát za veľmi dlhú dobu som videl ešte aj liberálov chrániť Trumpa, ešte aj liberálov obhajovať Trumpa. A zrazu jediný, z ktorých si robia srandu, ešte Bill Maher, myslím, proste si robil srandu z republikánov znova, ale jedine z tých, čo boli proti tej vojne. Tento model samozrejme nie je nový a nie je celkom americký, a takto sa to robí už veľmi dlho.
ale v Amerike to doviedli do dokonalosti. A pripomeňme si tú históriu, proti čomu sa to vlastne zbúrilo. V roku 2008 ľudia vyšli do ulic, to bolo po tých katastrofálnych vojnách, keď prišla hypotekárna kríza, vlastne keď začínala tá kríza, tak po tom roku 2008 ľudia vyšli do ulic, aj zľava a potom neskôr aj zprava, pretože mali dosť tých vojen, dosť toho, ako sa narábalo s korporáciami v rukavičkách, ako sa odlžovali banky, dosť klamstiev. Proste moja generácia v tej dobe, niektorí sme boli vysokoškoláci, počas toho, ako sa riešila hypotekárna kríza, moja generácia bola obraná o budúcnosť. Práve touto generáciou politikov. Práve ľuďmi ako Bush, práve ľuďmi, že ako Obama, práve tými odlženiami, práve tým, že nikto nemal žiadne následky za to všetko. Nikto nemal následky za vojnu v Iraku, nikto nebol vyhodený, nikto nebol potrestaný, napriek tomu, že sa tam sériovo klamalo. Nikto nebol potrestaný, nikde sa nevyvodili následky za zmeny režimov. V Severnej Afrike za tú takzvanú arabskú jar, za katastrofálne následky, čo boli v Libii. A u nikoho sa nevyviedli reálne dôsledky za to, čo sa stalo počas ekonomickej krízy a po ekonomickej krízi. Jediné, čo sa stalo, bolo, že sa zadlžili celé národy na to, aby mohli odlžovať niektoré banky. Naľavo, keď to prebehlo, tak vzniklo to hnutie Occupy a tých akože 99%, čo u nás orafali, nejakí zúfalci, ale veľmi rýchlo bolo podvrátené. A proste, keď už videli bankári, že proti ním sa niekto búri a že chce akože tých úžerníkov nejakým spôsobom zastaviť, zregulovať a že ľavica akože na západe začne riešiť skutočné ľavicové témy, ktoré by mala mať ľavica, tak zrazu im začali podhadzovať cez NGOs, cez dobre financované NGOs, témy ako LGBT kampane, klimatické apely, ale takým spôsobom, aby to nezasiahlo do nejakých čiernych čísel tých korporácií, aby to bolo vždycky v súlade s tým, do čo už predtým investovali tie veľké domy. A samozrejme rasové témy v nejakej intersekcionálnej podobe, také, aká vyhovovala korporáciám, aká vyhovovala tej federálnej klike, ktorá tam bola už veľmi dlho. Hlavné témy, aké boli predtým, že ekonomická moc, zneužívanie systému, okliešťovanie slobod, vplyv oligarchov, to sa zrazu stratilo a začali sa preberať absolútne hlúposti. No a samozrejme do tých hlúpostí, keďže na to bolo treba reagovať, keďže to boli také toxické témy, na tie hlúposti musela reagovať aj pravica, museli na to reagovať aj konzervatívci a jednoducho strašne veľa času sa tým strátilo, že sme si museli vzájomne roky vysvetľovať, že áno, možno nie je dobre, keď si deti odrezávajú pohlavné údy. Ostal potom len chaos a nejaká sterilná, podivná identitárna radikalizácia, ktorá bežného človeka akurát tak odradila. Potom prišla pravicová reakcia, keď pominula a bola podvrátená tá ľavicová. A to bol práve akože vo výsledku Trump, Brexit, potom nejakí paleokonzervatívci a identitári, ktorí sa rozmohli v podobe rôznych stran aj po Európe, po celom západe. Boli to nejakí ľudia napravo, ktorí povedali dosť, aj my chceme niečo iné, nielen ľavičiari, ktorí sa zrazu zbláznili, Boh vie prečo, chceme nejakým spôsobom menšie zasahy štátu, viac tradície, menej toho podvracania bežného života, viac výroby u nás doma, menej vojny, viac vlastnej zodpovednosti a tak ďalej. No a aj tu prišla nejaká kontra. Hej, Trump v praxi v tom svojom prvom volebnom období v podstate nič nedosiahol. Jediné, za čo ho môžeme chváliť, je, čo nerobil. Ľudí okolo seba postupne vymenil už v prvom volebnom období za nepriateľov, olizoval sa tam s ľuďmi ako Bolton, vyhodil tam svojich pôvodných lojalistov a to bol samozrejme vzorec toho, čo sa neskôr stalo v tomto volebnom období, ale v tomto volebnom období to môže už robiť otvorene. Bažinu neodčerpal, iba vymenil starých červov za nových. Brexit, hej, ďalší pilier tých zmien, ktoré tam boli, ďalšia ilúzia. Tories, akože
konzervatívci britskí zradili absolútne zmysel Brexitu. Tvárili sa, že ľudia mali niečo proti tomu právnemu zväzku s Európskou úniou. Ale mali veľmi radi tú imigráciu chceli. Tú rozmanitosť chceli. Im vadila len tá právna forma. Migrácia samozrejme potom pokračovala, nie že pokračovala, ale pod prekliatými konzervatívcami sa ešte zrýchlila na miery, ktoré predtým boli nemysliteľné. A suverenita absolútne sa im rozpustila. Hej. Ten Brexit bol nielen, že zradený, ale bol úplne obrátený na niečo absurdné. A Farage, ktorý bol akože ksichtom Brexitu, kedysi nejaký, čo si ľudia mysleli, že je nejaký hlas z ulice, čo samozrejme nezmysel, keďže to bol finančník. Dnes keď sa znova postavil na čelo Reform Party, tak opakuje to isté, čo opakovali Tories. A teraz nedávno si Reform dali na svoje čelo znova nejakého teplého typka, ktorý ako svoje prvé vyhlásenie povedal, že imigrácia je životodarnou energiou tohto národa na Britániu. A čo sa týka kontinentálnej Európy, tak mali sme tam nejaké veľmi sľubné hnutia okolo Meloni a Front National, okolo Le Pen a Front National, ľudí v Taliansku, Meloni, ona tam vyhrala s veľkým pompom, že ako to bude super konzervatívne, ako ona obráni hranice. Máme hnutia v Nemecku ako AfD a že oni sú zmena a proste liberáli sa trasú vo svojich pančuchách, aký to je radikálny pravizmus a aké to bude hrozné. A pritom sú to v podstate tie isté nemé formy ako pred 10 rokmi liberáli. To je to isté. AfD, keď si človek pozrie ich konkrétnu politiku, tak oni absolútne vylúčili akékoľvek, čo je len troška zavaňajúce radikalizmom myšlienky. Oni sú v podstate to isté, čo nemecká CDU, len s lepšou retorikou a s nejakou lesbou, ktorá má, myslím, že Intku za ženu na čele. Hej. No a to boli nejaké hnutia, ktoré mali priniesť tú zásadnú zmenu, okolo ktorých bola skoncentrovaná tá nádej okolo Brexitu, okolo Trumpa. A buď boli zneutralizované samé tieto, alebo boli infiltrované niekým a úplne zmenené. A samozrejme, akože keď náhodou niekto vytrval v tom celom, tak bol cenzurovaný. Lebo sloboda slova a potom, ako sa začali tie veci meniť, tak to začalo byť potlačané novými zákonmi. Internet sa cenzuroval pod zámienkou boja proti dezinformáciám. Zrazu tá mantra slobody slova, čo predtým bola strašne vyznávaná a hlavne keď sa to bylo Američanom, keď tým mohli podvracať iné krajiny, tak zrazu sa začalo z toho odstupovať a zrazu sme začali hovoriť o demokracii, ktorá sa dokáže brániť. Tomáš, ty by si mohol normálne dabovať aj francúzske porno, ak som počul pred chvíľou, alebo aj také nejaké iné, vieš? Máš ten prízvuk taký ako fajný, taký ako originálny Francúz. No, čo mi ostáva? Vieš, keby som niekedy musel meniť identitu, tváriť sa na Iránca. No, ľudia, ktorí naozaj hovorili o nejakých skutočných problémov, boli samozrejme vyradení, umlčaní, boli im zničené povesti a vlastne tá smotanka, tá nová smotanka v rámci tých akože tých alternatívnych hnutí a tá nová smotanka sú v podstate väčšinou len oportunisti. A je to univerzálne všade. K Slovensku nie je to nejaká extra výnimka a deje sa tu to isté, len v nejakom menšom rozmere, troška viac smutne a
v podstate nedá sa hovoriť o nejakých našich domácich organizáciách, ktoré by niečo riešili, keďže v podstate dostávame priame taktovky z zahraničia a nejakú suverenitu reálne nemáme. Sme takou mesovou bábkou na rukách iných. Ľudia očakávali... Je to aj smiešne, keď niekto hovorí o nejakej suverenite z malých štátov, že to není to... Aj hlavne niekto, čo pustil do ústavy také zmeny, čo podrobujú našu ústavu nejakým nižším úradným rozhodnutiam zo zahraničia. Akože hlavne, keď taký niekto hovorí o suverenite, tak mi to príde také zvláštne. A niekto, čo nasadil na ministerstva mimovládne organizácie a celé oddelenia, ktoré pozostávajú len z nich a teraz tvári, že akým je bojovníkom proti NGOs. Vieš, naša ústava po tých európskych tam prílepkoch je jak eunuch, ktorý sa tvári, že by rád súložil a sa rozmnožoval. Vieš, to je taká ústava, tu skončila. No však áno. No každopádne, keď bolo po covide, tak bol strašný politický kapitál na zmenu. Už som to viackrát hovoril, viackrát som sa na to nasieral, takže to nebudem nejako rozvázať. Boli strany, ktoré sľubovali, že sa postavia k tomu globálnemu systému a že to bude celé inak a že konečne bude niekto zniesť zodpovednosť aj za tie veci, čo sa diali na covide a že sa nejak obráti že sa obráti tento histórie niekam inám, že budú ľudia potrestaní za ten covid, za tú cenzúru, za rozvrat spoločnosti, že sa skončí tá bezbrehá kolaborácia s tými globalistickými silami. No a dostali sme plané vyhlásenia, mediálne reči a v podstate jedine vládu, ktorá si kryla vlastné zadky. A nebudem kýdať, ale ešte aj alternatíva na tú vládu nie je boh vie čo. Nebudem to rozvádzať. Každopádne jedna vec, ak si čokoľvek odo mňa vezmete za tie roky, čo tu hovorím, ak si nevezmete nič iné, tak jednu vec by som chcel prizvukovať a jednu si potrebujete uvedomiť, pretože jedine, keď si uvedomíte nejakú realitu, tak budete môcť hodnotiť, že čo sa deje, čo chcete zmeniť, čo môžete zmeniť a čo nemôžete zmeniť. Ak si odo mňa nevezmete nič iné, tak si vezmite aspoň túto myšlienku a tá myšlienka je, že zmena nejde nikdy z dola. Zmena, môžeme si nahovárať, čo chceme, môžeme si prijať, čo chceme, ale zmena nikdy nepríde z ulic, nikdy nepríde z protestov, nikdy nepríde z davu. Davy môžu byť príznakom nejakej zmeny, ktorá sa už udiala, ale nikdy nie sú jej príčinou. Neprichádza z nejakých referenda sú výsledky niečoho. A nevychádza ani z nejakých ilúzií volieb. Skutočná zmena ide bez výnimky vždycky od malých skupín organizovaných elít. Od malých, ale koordinovaných skupín, ktoré pôsobia voči veľkým neorganizovaným skupinám. To je pravidlo. To je proste jediné, čo univerzálne funguje celú históriu. Malá organizovaná skupina vždycky bude hýbať veľkou dezorganizovanou skupinou. A veľkú dezorganizovanú skupinu nikdy nezmeníte na veľkú organizovanú skupinu. Môžete ju organizovať príkazmi a zákazmi, ale nikdy to nebude v pravom zmysle slova organizovaná skupina. Keď sa oslobodíte od tých demokratických bludov, tak sa stanú dve veci. Poprvé, prestanete sa hnevať na tie davy, prestanete nadávať na ovečky, že aké sú múdre alebo hlúpe, takové alebo makové. Prestanete očakávať od nich nemožné, prestanete od davov očakávať, že sa začnú správať ako racionálni jednotlivci, lebo dav sa vždycky bude správať ako masa, podlieha emóciám, inštinktom, krátkym impulzom. Dav nie je stavaný na dlhodobé strategické myslenie. Ak to očakáva nejaké prebudenie a zrazu akože kolektívne dlhodobé strategické myslenie od davu, tak veľa šťastia.
Po druhé, čo sa stane, keď si to uvedomujete, je, že začnete rozmýšľať realisticky, začnete chápať, čo je zmena, ako sa deje, čo je vo vašej moci a hlavne, čo nie je vo vašej moci. Rozlíšite pravidlá, ktoré sú objektívne od tých, ktoré existujú len preto, aby chránili mocenskú štruktúru pred akoukoľvek hrozbou zmeny. A keď rozumiete tejto logike, začnete si všímať niektoré veci, začnete si všímať, že veľké kultúrne zmeny väčšinou nie sú vôbec prirodzené. Nie sú výsledkom nejakého masového vkusu, nie sú výsledkom vývoja spoločnosti, sú výsledkom inžinierstva, sú navrhnuté, sú financované, sú propagované, presne tak, ako sa navrhuje nejaký produkt alebo ako sa dá branding nejakej značke. Takže povedzme si, že ako sa vytvára nejaká nová kultúra a potom si povieme aj príklady. Povedzme, je to dobre zdokumentované, používam tie americké príklady, lebo o tom viac píšu ako naši. Povedzme, že chcete presadiť nejaký nový umelecký žáner. Hudobný, filmový, chcete nejakého výtvarníka pušnúť, akýkoľvek žáner. Máte v podstate 4 základné problémy. Ľudia preferujú niečo iné, ako to, čo máte vy. Hej? Že ľudia chcú niečo iné ako to, čo máte vy. Preferujú to, čo už poznajú. To je taký bežný spôsob operovania ľudí. Potom druhý problém, ktorý máte, je, že kritici vás odmietajú. Tretí problém, ktorý môžete mať, je, že podniky vás nechcú hrať, a že vás nechcú nejaké médiá hrať. A po štvrté, váš štýl sa vníma ako nejaký dehonestujúci a nepovznášajúci. Tak čo spravíte? V prvom rade, keď ľudia chcú niečo iné, tak zablokujete prístup k alternatívam, kúpite si vydavateľstva, zabezpečíte, že kariérne sa oplatí hlásiť k tým vašim hodnotám, k tej vašej estetike. Kritikov označíte za skorumpovaných, starých, spiatočníckých, tých svojich dostanete do médií, do akadémií, do galérií, vytvoríte narratív, ak sa ti to nepáči, chyba je v tebe, si spiatočnícky a všetci, čo sú cool, tak všetkým sa páči to, čo mám ja. A keď sa to podarí, zrazu to ľudia príjmu a zrazu si myslia, že celý čas, že prišli na to oni, že im sa to od začiatku páčilo, že to bolo spontánne. Nie preto, že by to skutočne milovali, ale preto, že všetko okolo nich to už prijalo a že automaticky si to začnú myslieť aj oni. A nie je to len teória nejaká, je to história. Hej, pozrime sa na 20. storočie. Boli autori, ktorí to začali rozpisovať, samozrejme už boli nejakí predtým, už Platón hovoril o tom, že ako treba cenzurovať, aby polis ostala harmonická, ale takú skutočnú teóriu tej davovej psychológie a aplikáciu na marketing vytvoril Edward Bernays, architekt propagandy, poradca vlády, aj korporácií. Otvorene hovoril o inžinierstve súhlasu a o tom, ako treba riadiť davy ako stádo a že je to nebezpečné, keď nie sú riadené. S čím bude to znieť hrozne, ale v podstate s tým súhlasím. Ja len nesúhlasím s tým, že ako riadia to stádo. Antonio Gramsci, tiež marxista, ktorý pochopil, že kultúra je kľúč k moci. Nechceš ovládnuť armádu, chceš ovládnuť školu, divadlo alebo tlač. No a v praxi strašne veľa vecí, čo si myslíte, že vzniklo organicky, tak vzniklo buď cez korporátny tlak, alebo dokonca cez tlak tajných služieb. Či už zoberieme hip-hop, rap, či už zoberieme jazz, ktorý poslúžil na šírenie kapitalizmu. Napríklad ľudia ako Louis Armstrong a celá tá jeho tá nostalgická pieseň What a Wonderful World, čo majú ľudia za tým takú nostalgiu, tak celé to bolo propaganda, celé to bolo o tom, že sa chceli vykresliť ako tí slobodní a príjemní voči tomu nejakému príliš veľkému realizmu a
veľkému ideologickému tlaku, ktorý bol akože počas socializmu. CIA financovala moderné umenie, financovala napríklad Jacksona Pollocka, on o tom samozrejme ani nevedel, ale bol dávaný do popredia, bol dávaný do galérií a bol spropagovaný, aby spropagovali americkú slobodu ducha proti socialistickému realizmu. Takže strašne veľa vecí, čo si myslíte, že vznikli spontánne, tak boli následkom nejakej buď americkej propagandy, alebo umelého jednostranného zásahu do kultúry. Možno väčšina hudby, akože ja počúvam veľmi divnú hudbu, ale možno väčšina hudby, čo veľa ľudí počúva, je vyslovene len vyfabrikovaná preferencia, ktorú počúvate, lebo ste to veľa počúvali a zapáčilo sa vám to. Hollywood samozrejme bol spojený s Pentagonom, používala sa kultúra ako zbraň vždycky. Mnohé štúdia v USA priamo spolupracujú s armádou a tajnými službami. CIA aj Pentagon má svoje vlastné kultúrne fondy, cez ktoré financuje filmy, cez ktoré financuje vlastne štúdia čiastočne a na základe toho dokážu spôsobiť, že sa propaguje istý typ človeka v tých filmoch, že sa dávajú do popredia isté veci. Myslíte si, že spontánne vznikali počas studenej vojny tie akčné filmy, kde vždycky bol zloduch ten vysoký blonďavý Rus? Alebo že náhodne vznikajú tie ostatné filmy, že to len čistou kultúrnou silou je takmer všade teraz zloduchom nejaký heterosexuálny beloch, čo chce žiť v normálnom svete a že nejakou náhodou sú všetky kladné postavy niečo iné. Filmy ako Top Gun napríklad nevznikli samé od seba. To vieme, tu boli produkty vojensko-kultúrnej spolupráce. Dokonca to som aj hovoril, že tá hlavná hviezda Top Gunu, nespomeniem si teraz, Tom Cruise, dostal ocenenie od ministerstva obrany amerického za ten svoj nový Top Gun. No ale teraz sa pozrieme na spoločenské hnutia. Hej, po tom, čo sme si povedali, tak inak veľmi rád by som spravil ešte osobitú reláciu, lebo som čítal jednu úžasnú knihu ohľadom toho, že ako sa ovplyvňovala kultúra. Chcel by som si rozobrať ten jazz a ten rap osobitne, pretože je to fascinujúce, že aké síly do toho vstupovali, to si môžeme zobrať osobitne, to som len tak veľmi zbežne povedal. Hej. Ale potom, čo som povedal, vás ešte prekvapí, keď vám poviem, že celé hnutia, ktoré sa dnes oslavujú ako počiatky iných nových kultúrnych fáz v histórii, modly, ktoré vznikali, boli celé vyfabrikované. Neboli to žiadne prebudené masy. Hej. Napríklad v prípade tej organizácie občianskych práv pod Martinom Lutherom Kingom. Neboli to žiadne organické veci. Hej, neboli to prebudené masy, ktoré si zrazu uvedomili, že nechcú byť rasistické. Boli to projekty, ktoré boli organizované, financované a strategicky vedené. Jedna fantastická kniha, ktorá mi dala fantastická pre nás, nemyslím si, že ten autor zamýšľal, aby to čítali ľudia ako sme my, ale jedna fantastická kniha, ktorá vyšla, sa volá America's Peacemakers, takže mierotvorcovia Ameriky. A tá kniha to celé hovorí otvorene, úplne otvorene. Vyslovene odporúčam, vy ste si ju prečítali. Autori sú Bertram Levine a Grant Lum. Hlavne ten Levine pracoval pre CRS a priznávajú, že vznik organizácie CRS, teda skrátka pre Community Relations Service, alebo služba komunitných vzťahov,
vznik organizácie bol plánovaný dávno predtým, než vzniklo to hnutie vôbec okolo Martina Luthera Kinga a že táto organizácia bola vytvorená na vynúcovanie spoločenských zmien, nie na ich sledovanie v Amerike. Stali za týmto ľudia ako Lyndon B. Johnson, bývalý prezident USA, ktorý ešte ako senátor hral kľúčovú úlohu v zavedení týchto zmien. A potom Benjamin Cohen, mozog, ktorý bol za New Dealom, a veľký podporovateľ Izraela mimochodom, právnik a stratég. Arthur Goldberg, sudca Najvyššieho súdu. A Arnold Aronson a Joseph Rowe, mediálni architekti celého mýtu okolo Rosie Parks a okolo Martina Luthera Kinga. King si samozrejme ani nepísal vlastné prejavy a písali mu ich oni. Dokonca ešte aj ten jeho známy prejav I have a dream, mám sen o tom, ako budem mať rovnoprávne deti a o tom, ako moji vnúci budú žiadať reparácie od belochov, vznikol v kruhu poradcov. Ani jedno slovo nebolo jeho. On bol vyslovene len babka, ktorá to hovorila. Bola to réžia, bol to proste symbol, bolo to politické divadlo, samotný King tváril sa samozrejme, že je veľký dôstojný luteránsky pastor, ale pohyboval sa v marxistických kruhoch v USA, mal strašne početné aféry, bil svoju ženu, proste bola to sranda. No a vlastne bolo to celé politické divadlo s cieľom zmeniť USA znútra. A to je niečo, čo v podstate oni priamo píšu v tej knihe, stačí si ju prečítať. Lyndon B. Johnson, teda keď bol prezidentom, tak jeho éra spustila to, čo dnes by sme nazvali, že woke alebo progresivizmus. Celé to bolo spustené pod týmto režimom ľudských práv. Nie je problém v tom, že sa niečo zrovnoprávnilo, samozrejme. Problém je v tom, že to nebolo vôbec organické, že to zdeformovalo úplne kultúru, že to bolo umelé, že to bolo za cenu potlačania časti populácie. Prišlo to násilím, umelo, v sprievode armády. Veľmi málo ľudí vie, že nebolo to tak, že by prišli tí mieroví protestujúci, samozrejme to dokonca ani neboli mierové protesty, ale nebolo to tak, že by prišli tí mieroví protestujúci a zrazu všetci belosi si povedali, že viete čo, máte pravdu, mali by sme sa všetci premiešať. Bol veľký odpor voči tomu v Amerike. A dokonca armáda musela so zbraňami v ruke ľudí nútiť, aby dávali deti do zmiešaných škôl alebo aby sa miešali akože na úrovni populácie, aby bývali na zmiešaných miestach. Napriek tomu, že im ústava zaručovala slobodu asociácie, nemali slobodu si vybrať, s kým nechcú byť. Hej. USA tento systém samozrejme exportovali do celého sveta, aj tú ideológiu, a tým rozvrátili prirodzený kultúrny vývoj kdekoľvek, kde ich model dorazil. CRS, tá organizácia, o ktorej si hovoríme, je v podstate tajná. Nepodlieha verejnej kontrole, nepodáva transparentné správy, dokonca nemusí kongresu ani povedať, čo robí. Má veľmi podobné výsady ako FBI. Ich jediná povinnosť je v podstate podať všeobecné správy pre ministerstvo spravodlivosti USA. A jediné, čo sa o nich zverejní, je to, čo si vydajú sami. A vďaka ich arogancii a vďaka tomu, že vydali túto knihu, lebo sú hrdí na to, čo robia, tak vieme, čo sa tam deje, inak by sme nevedeli. Takže majú rovnaký typ moci, nie moci, ale rovnaký typ utajenia ako FBI. Ich pôsobnosť sa rozšírila z rasových otázok na celé spektrum ideologických tém, vrátane LGBT, genderu, sociálnych identít, v praxi a náboženstva. V praxi to znamená, že CRS takmer nikdy nemusí zasahovať
a nezasahuje, ak je diskriminovaný nejaký biely človek, heterosexuál, cisgender osoba alebo kresťan. Ich intervencie sú vždy zamerané proti väčšine v prospech menšín. To sami to píšu. V knihe America's Peacemakers sa priamo píše, že jedným z cieľom je potláčať bielú protestantskú reakciu na tieto spoločenské zmeny. Áno, hovoríme o oficiálnej agentúre Amerického ministerstva spravodlivosti, ktorá má v popise práce ideologickú represiu voči konkrétnej demografickej skupine. Priamo je to namierené proti bielým kresťanským ľuďom. A ešte horšie, v prípade, že dôjde k nejakému útoku, napríklad ako došlo na bielých študentov na útoky, tak prišli tam a chválili sa tým v knihe, že prišli tam agenti CRS okamžite, ale nie, aby im pomohli. Ich úlohou bolo zabrániť akékoľvek reakcii skôr, než sa stane. Obete ich vôbec nezaujímali. Ich prioritou bolo neutralizovať odpoveď bieleho kresťanského človeka. To nie je nejaká spravodlivosť, to je stratégia psychologického dusenia, ktorá má vyvolať bezmocnosť, osamelosť, vnútornú kapituláciu voči tomu systému. V knihe tiež otvorene priznávajú, že CRS koordinovala masové protesty, ktoré sa vydávali za spontánne. Protesty boli logisticky podporované, pripravované vopred, organizované s pomocou polície. Transparenty, slogany a vizuály protestov boli navrhované tak, aby dobre vyzerali v médiách a CRS určovala, ktoré protesty sa majú dostať do správ, ktoré majú byť ignorované, najmä ak išlo o reakciu väčšiny. Ich moc sa rozširovala ďalej. CRS mala priamo ľudí v Národnej asociácii pre vysielanie, teda v samotnej štruktúre mediálnej moci v USA. A médiá, ktoré nespolupracovali, mohli prísť o vydanie vysielacie licencie. Staniciam sa hrozilo, že keď nenajdu čierneho hlasateľa, môžu prísť o licenciu. Kto mi nevysielal správne posolstvo k niektorým veciam, mohol byť zrušený. A samozrejme Amerika sa ďalej tvári, že to je nejaký akože slobodný trh, že je tam slobodný trh s názormi, slobodná výmena, ale to už dávno nie je. Je to ideologická centralizácia moci pod režimom akože občanských práv. A čo sa týka nepokojov, CRS usmerňovala políciu, ako má odpovedať na výtržnosti počas protestov. A keď došlo k násiliu zo strany chránených skupín, médiá dostali pokyn to zľahčiť, potlačiť alebo ignorovať. Oni to sami napísali. Zločin sa nestal, ak to nevyhovovalo naratívu. Takže CRS je nástroj centrálneho riadenia spoločnosti, ktorý pôsobí v skrytosti, bez verejnej kontroly, bez mediálneho pokrytia a s mocou, ktorá sa nepodriaďuje ani kongresu, ani verejnosti. Treba si uvedomiť, že to, o čom sme dnes hovorili, nie je nejaký jeden úrad a nie je to len v Amerike. Nie je to jeden prípad. Je to jedným z mnohých prípadov a je to jedným z modelov, ktorých je X po celom západe a ktorí exportovali sem. Na federálnej úrovni v USA existuje celá sieť podobných orgánov. A okrem nich tu máme samozrejme súkromné inštitúcie, think tanky, nadácie, marketingové agentúry, mediálne siete, zoskupenia veľkých korporácií, lobbyingové skupiny, všetky pracujú na tom istom. Usmerňovať spoločnosť konkrétnym smerom. A každý rok na to majú lepšie nástroje. Už majú aj AIčko. Na individuálnej úrovni sa už dávno experimentovalo napríklad MK Ultra, program CIA zameraný na kontrolu mysle, traumatizácie a rozvrat identity, tu sme si hovorili. Program PRISM a ďalšie sledovacie systémy, kde vytvárali veľké digitálne dragnety už pomaly v 90. rokoch, kde zaznamenali všetky informácie, ktoré zachytávali komunikáciu miliónov ľudí a do dokonalosti to doviedol Obama. Samozrejme, kompromitujúce materiály na politikov, vydieranie, štrukturovaná sieť nátlaku, o tom si nemusíme hovoriť. To sme už počuli, že to robili aj zahraničné agentúry. S vysokou pravdepodobnosťou aj pod Epsteinom.
To všetko slúži jednému cieľu, udržať kontrolu, potlačiť odpor a vytvoriť samozrejme ilúziu slobody, vytvoriť ilúziu, že to celé bol váš nápad. Že ste si to vybrali, že vám sa to páči, že ten kandidát bola vaša slobodná voľba, že vás niekto akože reprezentuje tam hore. Že ste si vybrali toho pajaca sami a tým pádom nezodpovedá za to, čo robí on a jeho chlebodárci, ale zodpovedáte za to vy, lebo ziste si toho debilka, čo tam je, vybrali. Je to váš preferovaný kandidát, tým pádom sa zneutralizuje akýkoľvek váš ďalší politický agent, pretože tam máte akože svojho voleného zástupcu. Upozorním, že prvým krokom k múdrosti nie je len pochopiť, v čom sa mýlime, ale položiť si veľmi zásadnú otázku. A síce, ako sme k týmto myšlienkam vôbec dospeli? Ako sme dospeli k tomu, čo si momentálne myslíme? Čo ak sa nám niečo páči, nie preto, že je to hlboké, alebo pravdivé, alebo ako hlboko to k nám prehovára, ale preto, že sme boli naučení, aby sa nám to páčilo. Že sme boli naučení, aby sme si mysleli, že to je jasné, že je to tak. Poviem vám napríklad, Edward Bernay spravil tú kampaň Fakiel slobody. Čo bola kampaň, ktorá mala naučiť ženy fajčiť. A naučili ženy fajčiť tak, že zaplatili na jednej veľkej prehliadke zaplatili modelkám, aby naraz akože spontánne vyťahli cigarety a začali fajčiť a prezentovali to, že je to znakom slobody tých žien. Čo si myslíte, že koľko tých emancipačných názorov, ktoré mnohí ľudia majú, ženy a samozrejme žiaľ aj niektorí muži, koľko z tých názorov sú ich vlastné myšlienky a koľko sú zdravé pre spoločnosť? Koľko z našich názorov je v skutočnosti našich a koľko je implantovaných takýmito organizáciami? Koľko z hnutí, ktoré nás nejako nadchli, boli naozaj autentické? A keď vám poviem samozrejme, že aj radikálne alternatívne kruhy sú plné agentov, budete sa ešte čudovať. Archimedes raz povedal, dajte mi pevný bod a páku a pohnem svetom. Hej? Pevným bodom nie je masa. Masa sa hemží, masa je amorfná, masa sa mení. Nie je tu možné nejaké mytologické prebudenie ľudstva, nie je to nejaký zázračný deň volieb. Pevným bodom nie je masa, ale je ním malá organizovaná skupina, ktorá vie, kam zasiahnuť a ako použiť svoju páku. A zvyšok je výsledok, nie príčina. Preto ak si myslíte, že demokracia je magické riešenie verejných problémov, otvorte oči. Ak si myslíte, že vaše myšlienky sú imunné voči propagande, preboha, prebuďte sa. A ak si myslíte, že len súčasnosť je plná dezinformácií, zamyslite sa, čo asi potom bola história. Skutočná zmena nevzniká na nejakých tribúnach, nevzniká na nejakých postíkoch na Facebooku, nevzniká na uliciach. Skutočná zmena vzniká vnútri malých skupín, ktoré chápu moc, autoritu a páku. Zákony nenapodobňujú kultúru, kultúra napodobňuje zákony a zákony napodobňujú autoritu. Autorita nikdy nezmizla. Len sa prekreslila, len sa skrýla za voľby. A kým si neuvedomíme, kde skutočne stojíme, nepochopíme ani, čo máme robiť a či vôbec chceme niečo zmeniť. No a tým sa dnes so svojou témou lúčim. Ďakujem, že ste počúvali. A nezabudnite myslieť, ale hlavne nezabudnite sa pýtať, kto vás naučil myslieť tak, ako myslíte.